Príjemné, pekné ránko z tejto peknej krajiny. Pozdravujem vás všetkých. Je už nedeľa, vonku príjemných 23 stupňov. Ja som vyšiel v čiernej mikine, ako inak, ale nebudem vonku. Môj cieľ je opäť knižnica. Je to zábavné. Zabávame sa. No čiže tak, uvidíme, kam vám dnešok zavedie, okrem teda štúdia. A hej no, vidíme sa. Keep you updated. No, akurát som odišiel z knižnice, to nechávam za sebou, náročné, nezvládol som všetko, čo som chcel, lebo no, kanji, japonské, čínske znaky v japončine, čo sa používajú, ma dosť zničili. No, idem asi na intrak, najem sa a hej no, uvidíme, čo ďalej s ňom, ale väčšinu školy už mám hotovú, čiže možno si mi dať po obede, že chill. Možno sa jeden tento vlog, uvidíme. No, čiže ozývam sa. Čauko. Zase mi to trošku nevyšlo s tým ozývaním, nakoľko už prešli zase 2 dní, ale to nevadí. Postup bude teraz následovný. Ešte vlastne minulý týždeň som natočil krátky footage z chrámu, ale teda šrajnu, to je svätyňa, hej. Keďže niektorí fanúšikovia môj mi tvrdia, že nevedia, čo je šrajn, je to šintoistická svätyňa. Čiže z tej svätyne mám taký krátky mini vlog, čiže ten dám na koniec tohto videa. Vlastne z jednej hodiny z homeroomu sme išli do toho šrajnu a dostali sme za úlohu proste napísať veci o veciach, čo tam boli. Za mňa to zrujnovalo celý ten experience, ale čo narobíme proste, no, po to súčasťou tejto hodiny. Čiže namiesto, aby som sa mohol pozerať na veci, som písal blbosti na papier. Ale, anyway, zajtra veľmi pravdepodobne bude môj prvý mini Pokémonový turnaj, lebo v škole, čo chodím vlastne na krúžok, už vlastne od začiatku školy, to bolo také tiché doteraz, ale zajtra mal byť prvý kartový turnaj, taký malinký, akože samozrejme v rámci toho krúžku, čiže nič seriózne, ale už pomaly trénujem. Mám vlastne 3 deky pripravené, Pokémonové, ktoré som nakupoval. Asi plánujem natočiť na ten celý vlastne,
ten turnaj triedny, aj samostatné video, či tam ich bližšie vysvetlím, ale som pripravený úplne prehrať asi v prvý zápas. Ale to nevadí. Ešte jedna vec, čo som vás chcel ukázať, zabudol som. Manga, moja prvá manga, čo som si kúpil v japončine, Yotsubato 9. volume. Online, cez online PDF, kedy som ešte na Slovensku sa to čítal na 8. volume, tak 9. som si kúpil fyzicky. Je to asi najlepšia beginner-friendly manga, čiže teším sa, keď nebudem čítať. Tak, a to je asi všetko z tohto nekrátkeho, takého zmesového vlogu. Snáď budú už viac konzistentnejšie tie vlogy. Na konci týždňa by mohol byť taký surprise. Uvidíme, nič nespoilujem. A snáď bude vlog z toho Pokémonového turnaja. Čiže dobre, užte si ešte footage z tej random svetine, ktorá nie je taká random, ale nevádam sa nejak sa volá. OK, ešte ten diapanolog je by the way.